Na telefónnej linke mám Kamila Juska. Ja iba poviem prekvapujúcu informáciu pre mnohých. Kamil Jusko je silový trojbojár, ktorý prestúpil ku kulturistike a v kulturistike je tak dobrý, že aktuálne sa stal členom reprezentačného tímu Slovenska, myslím juniorského reprezentačného tímu. No áno, zatiaľ je to tak. Čiže pravdivo, dobre som si zapamätal. Za Kamilom sme boli s našou kamerou. Kamil, koľko to je, tomu je dozadu? Mesiac? No, to už nejaké 3 týždne, alebo tak nejak. Tak. A môže byť aj mesiac. Tak myslím, že ako mesiac. Takže nebudem rozprávať, ja necháme rozhovoriť Kamila. Kamil, povedz, ako si sa dostal k silovému trojboju najprv? No, ja som najprv chcel byť veľký, a tak ja som z Bardejova, čiže tam má veľkú základňu silový trojboj. Uh-huh. Tak som sa dostal k určitým ľuďom, ktorí mi ďalej pomohli. Hlavne Paľo Varchová a pod jeho vedením som sa vlastne dopracoval úspechom v silovom trojboji. No a... Tak poďme na tie úspechy v silovom trojboji. Čo si dosiahol? No tak absolútny majster Slovenska z rastencov. Potom som bol tuším štvrtý na majstrovstva sveta v tlaku na lavičke, takisto dorast. Počkaj, tušíš alebo bol si štvrtý? Bol si štvrtý. A teraz mi povedz ešte výkony, kvôli tomu, že výsledky sú výsledky, ale mnohých ľudí by zaujímali tie silové výkony, ktoré si dosahoval ako dorastenec. No, v drepe som drepol najviac 275 pri kg. Pri hmotnosti? Do 82 kg hmotnosti. Čiže... Neviem presne, koľko som vážil, ale tak nejako. Čiže v tej kategórii. Čiže povedzme okolo 80 kg a drepol si ako dorastenec 270 kg. Dobre hovorím? No, tak. Mŕtvý ťah. Potom na mŕtvý ťah som dal najviac 245. Uh-huh. A tlak, tam som mal nejakých 160. No, silný si, podľa toho, čo hovoríš. Uh-huh. A čo rozhodlo, že si sa rozhodol ty prestúpiť od silového trojboja ku kulturistike? No, v prvom rade asi... Z tých zdravotných dôvodov už ma trochu bolelo aj koleno, aj chrbát, tak som nechcel ďalej riskovať. Potom som si dal pauzu od trojboju. Cvičil som len tak rekreačne pre seba, ale nejako mi začalo chýbať to súťaženie. A potom som sa dostal na školu v Liptovskom Mikuláši, tak som sa rozhodol, že to vyskúšam. A tak som opäť našiel človeka, ktorý mi veľmi pomohol. Zrejme hovoríš o Ľubovi Hečkovi, tak? Áno, áno. Ty si ktorý mi aj pomáha doteraz. Skvále. Ty si na vojenskej akadémii, tak? Áno. Dá sa zladiť škola, tá vojenská škola, s prípravou na súťaž alebo vôbec s tréningom? Kvôli tomu, že ja si tak matne pamätám ešte v tých 80. rokoch, keď som bol ja na vojne, tak stáli sme okolo 6. Potom bola nejaká rozcvička, to bolo jedno, že či zima, leto, dážď, stále sme museli behať, skákať niekde na dvore. Stravu sme mali trikrát do dňa. Ako to vyzerá aktuálne s tebou? No, je to podobné. My máme takisto rozcvičky ráno o 3:45. Uh-huh. Tak, a čo sa týka, dá sa toho zvládnuť, len je toho strašne veľa aj vlastne stravu si robím sám. Uh-huh. Aj tie tréningy, ešte musím dochádzať do mesta, naspäť a potom ešte ku knihám učiť sa, čiže je to kopec roboty. Uh-huh. V rámci školy máte aj napríklad služby? Máme aj služby a dá sa to zvládnu, no človek musí chcieť a ono to pôjde. My keď sme boli na vojne, tak každý z tých, čo sme cvičili, sme chceli byť dozorný kuchyne alebo pomocník dozorného kuchyne. Čo robíš ty v službe? Ja, tak my máme služby na telovýchodných zariadeniach a potom máme dozorného školských jednotiek. Keď je človek v službe, tak proste nemá čas, hej, pripravovať sa, tak vlastne variť si alebo niečo také, čiže je to náročné, ale dá sa. Jasne, rozumiem, stále je to 24, tak? Nie, už to nie sú 24, už len máme nejaký 12. Poďme na ten tréning, my sme točili, ak si dobre pamätám, ruky. No, to som vtedy cvičil chrbát, zadné delty a triceps. A triceps, tak. A aký spôsob tréningu uprednostňuješ teraz ako kulturista? Tak momentálne cvičím trojdňový split, 3 dní a potom mám jeden deň voľno. Uh-huh. Začínam hrudníkom prvý deň.
Uh-huh. Mám hrudník, predné plecia a biceps. Potom pokračujem, no vlastne mám nohy, komplet a brucho. A tretí deň mám chrbát, zadné delty, trapézy a triceps. Uh-huh. Keď si bol teraz na reprezentačnom zraze, tak počul som, že ťa vraj chválili. No, tak ako bola tam vidno zmena, aj mal som dobrú formu. Čo ti povedal reprezentačný tréner Peťo Meško, lebo Peter má na starosti juniorov? Že je to dobré a že mám sa ešte stále dokonaľovať a že bude to dobré. Ako vyzerá tvoja strava? To by ma zaujímalo. Z toho dôvodu, že v diete sa by malo jesť v úvodzovkách diete, to znamená, že obmedzovať príjem sacharidov, navyšovať príjem bielkovín, takže ako to je v tvojom prípade? No, v mojom prípade teraz jem iba určité špecifické potraviny, tak sa ako vajcia, kuracie prsia, rýžu, ovsené vločky, no a nejaký ten proteín. Uh-huh. No a čo sa týka príjmov sacharidu, tak ja som nejako neobmedzoval, pretože ja mám taký dobrý metabolizmus. Záklop sa mám, nezmenilo? Čiže ja mám tých príjem cukrov niekedy aj pol kilo na deň. Čo sa týka tých bielkovín, tak tých príjem nejakých od 200 a viac gramov denne. Ty si spomínal, že si varíš sám, dobre si pamätám. Áno, áno. A tú stravu, čo si spomínal, keď máš denne toľko zjesť, ona je finančne náročná. Zrejme bereš nejaký žold, ale pomáha ti niekto finančne ešte okrem toho? Čo sa týka financií, tak všetko si hradím sám, aj vlastne všetko len z toho platu, čo dostávam na tej škole. Uh-huh. Čiže vlastne dá sa to nejakým spôsobom vyriešiť aj z vlastných zdrojov? Dá sa, áno. Keď človek chce, dá sa. Tak to je skvelý prístup, vidno, že si východňa. No. Ty sa vedia vynájsť. Zaujímalo by ma, aká bola reakcia Pálka Varcholu na to, keď si mu povedal, že Pálo, vieš čo, ja už nebudem robiť silový trojbeh, ale chcem byť kulturista. Kvôli tomu, že Pálo je špičkový slovenský pretekár u federácii IPF. Tak zo začiatku, keď som si tak povedal, že dám si nejakú tú pauzu od trojbeha, tak bol trošku sklamený, lebo akože nebol rád, že som odišiel, pretože je málo kvalitných trojbojárov. Teraz, keď som začal tú kulturistiku, tak vlastne myslím, že to zobral tak v pohode. Tak ja sa na to spýtam, ja mu zavolám a zistím, že či to tak je. Kamil, čo si sľubuješ od kulturistiky? No, hlavne cenné skúsenosti, čo najviac trofejí a ďalej sa uvidí. No, čiže vlastne sú tam nejaké súťažné ambície, čiže nie je to jednorazová záležitosť, to súťaženie, ale chceš v tom vytrvať niekoľko rokov, tak? No, chcel by som pokračovať ďalej a časom sa uvidí, no. No, ty v ktorom ročníku si teraz na tej akadémii? Teraz som momentálne druhák. Druhák? A ak si dobre spomínam, tak akadémia je 5-ročná? Áno, áno. Koľko ty máš rokov? Si spomínal, že si junior 20? Mám 21, toho roku budem mať v máji 22. 22, čiže to znamená, že ty budeš môcť ako junior súťažiť ešte 2 roky, tak? Áno. Juniorskú kategóriu zrejme sleduješ? No, ani na to moc nemám čas, ale tak sem tam si to pozriem. Ale poznáš meno Holota napríklad? Áno, toho poznám. A koho ešte poznáš z juniorov na Slovensku? Zajac, ale už neviem, či ešte je junior. Nemám čas to nejako sledovať, lebo mám toho strašne veľa. Jasne, čiže ty len rieši sám seba a prídeš na súťaž a vidíš, ako dopadneš. Kedy ťa čaká súťažná premiéra? Zrejme na majstrovstvách Slovenska v Núšti, tak? Áno, 13. apríla. Uh-huh. Bude to prvá súťaž v kulturistike? Áno. Vieš veľmi dobre, že tí začiatočníci, myslím nie tí, čo začínajú cvičiť, ale tí, čo začínajú súťažiť, tak majú veľký problém s pozovaním a s voľnou zostavou. Ako si na tom ty? No, ja mám pred tým veľký rešpekt. Ja takisto mám nejakú tú trému, no uvidíme, no. Budem sa snažiť čo najviac trénovať to a zvládnuť. Ja som na reprezentačnom zraze nebol, ale reprezentační tréneri niekoľkokrát spomínali, že tých juniorov, myslím, že aj mužov, že budú viesť k tomu, aby lepšie pozovali. Bolo to také niečo teraz na tom reprezentačnom zraze? To znamená, že otázka je, či vás usmerňovali, ukazovali vám, akým spôsobom máte pozovať, ako sa máte natáčať tak, aby ste vyzerali čo najlepšie? Teraz momentálne to ešte nebolo, ale budú ešte ďalšie zrazy, tak možno, že vtedy nám povedia. Tak dúfajme, že to tak bude. Zatiaľ teraz. No, ja takisto dúfam. K
kvôli tomu, že vlastne oni majú byť tí, ktorí vás budú viesť k tomu, akým spôsobom sa správať na tom pódiu, čo vlastne tam máte robiť, aby ste tam nepôsobili takým nejakým bezradným dojmom. Čo sa často na tom pódiu stáva. A koľko to máme do súťaži do Hnúštec? Hovoril si, že to je 13. apríla, tak? Nejaký ten mesiac je nejaké 2 týždňa, alebo tak nejak. 6 týždňov, tak odhadujem. No. V akej kategórii by si chcel súťažiť a aká je tvoja aktuálna hmotnosť? No, budem súťažiť do 80-ky a moja aktuálna hmotnosť je 78 kg. No, spomenul si, že ty budeš v tom A týme, v tom reprezentačnom, ktorý sa bude pripravať na majstrovstvá Európy, tak? No, zatiaľ to tak je. A bavili sa o tom, že v akej kategórii budeš súťažiť vonku, čiže na tej Európe? No, vonku by som išiel do 75 kg. Akú máš výšku? Prezraď mi. 1,70 m. 1,70 m, čiže do 75 je kategória lepšia pre teba ako klasická, z toho dôvodu, že na klasikov by si musel mať ešte menej. Keď si vstúpil do kulturistiky, zrejme si mal nejaký vzor. Kto to bol? Vzor? No, myslím, že teraz by to bol Kai Greene. A myslím, že aj vtedy to bol Kai Greene. A okrem Kai Greena, kto sa ti ešte páči? Rolly Vinkler, on je taký celkom dobrý. A ja ti napoviem Muzolani. Muzolani si videl niekedy na súťaži? Muzolaniho? No. No, tuším, že som ho videl raz na videu, ale nejako extrémne. Tak, Andrej Muzolani v roku 2005 vyhral titul majstra sveta v kategórii do 75 kg. Čiže to je tá tvoja kategória, v ktorej bude súťažiť aj junior. A Andrej Muzolani organizuje aj Muzolani Classic a majstrovstvá Slovenska v kulturistike mužov. Bali si sa aj o tom, že by si súťažil hnúšte aj v Žiline? No, áno, bavil som sa s pánom trénerom o tom a tuším, že aj pôjdem to vyskúšať tak nejako, tak cvične na tú súťaž, aby som na tej Európe niečo nepodabralo. Že by si mal viac skúseností, rozumiem. Dobre, ďakujem pekne za rozhovor, držím proste, nech sa darí. My keď sa vrátime za Arnold Classic, budem mať už trošičku viac času, takže prídeme za tebou s kamerou. Ty si sa mi síce ukazoval, keď som ťa bol točiť na tréningu, ale netočili sme to na kameru. Takže ukážeme superom, ako vyzerá nováčik Kamil Jusko. Ukážeme, ako má formu. Ďakujem pekne za rozhovor ešte raz. Všetko dobré. A ja ďakujem. Majte sa.